Pán poslanec, aký je váš názor na výstavbu ropovodu Bratislava-Švechat cez Bratislavu? Podľa mňa to je super myšlienka, len to treba ešte doladiť. Podľa mňa ona by mohla, ten ropovod by mali cez túto foaje parlamentu. Prečo nie? Keď môže ísť stredom mesta, možno je to tady najkratšie, že keď to pôjde cez parlament a v tejto krajine, vzhľadom na to, že my sme krajinou neobmedzených možností, tak sa nedá vylúčiť aj skutočnosť, že to niekoho napadne, tak len potom nech to spraviť sa to dalo obísť. No je to absurdita. Absurdita hodná Slovenska, hodná doby, v ktorej žijeme. Viete, a najväčší paradox toho všetkého je, že cez Rakúsko sa boja ísť inou trasou, lebo by to preťalo národné parky a že čo by tí Rakúšania, že čo by z toho bolo, kdežto tu u papuánskych indiánov môžete ísť stredom mesta. Aký je váš ešte názor na zmenu legislatívy, zmenu zákona o významných investíciách? To je príprava. Že príprava, aby nič nestalo v ceste. Viete, už keď sa zavelí, tak kedy stačilo, len sa zavelilo, teraz trošku obťažuje demokracia a zákony, no tak potom sa ešte zmenia zákony, aby už neobťažovalo nič. A posledná otázočka. Zachytili ste iniciatívu najnovšiu zo strany Ministerstva hospodárstva k výstavbe vodného diela nad Bratislavou na vodnom zdroji Sihoť? Možno aký máte k tomu názor, alebo či máte k tomu ako poslanec Národnej rady nejaké bližšie informácie? Zachytil som to zľahka, neviem to posúdiť, znova mi to príde ako vec, ktorá zdá sa, že niekoho napadla, niekto možno na tom zistil, že možno sa dá na tom zarobiť a keby bol niekto proti, tak to učešeme. Super, ďakujem. Majte sa.